Dobrý deň, ja vás vítam pri sledovaní podcastu Východniarky u Dariny. Moje meno je Darina Luščiková a ja tu dnes vítam vzácneho hostia Emu Beblavú, ktorá je profesorkou na Univerzite Komenského, hlavne je východniarka zo Zemplína. Takže vítaj Ema, som veľmi rada, že si prišla. Darinka, veľmi pekne ďakujem za pozvanie, veľmi si to vážim a som rada, že môžeme byť medzi východniakami v takomto veľmi vzácnom kruhu tých, ktorí tu sedeli na tejto stoličke a tú identitu spolu s nami zdieľajú obidvoma. Ja ti dám na začiatok hneď takúto otázku. Zemplín alebo Bratislava? Myslím si, že oboje sú už dneska môjmu srdcu blízke a snažím sa to nejakým spôsobom aj prepájať vo svojom osobnom aj profesnom živote. Tým, že som vyrástla na Zemplíne a do tých 18 rokov takého naozaj vyrástania, toho zapuštenia toho koreňa, tak ten koreň je tam veľmi silný v tom prostredí. Ja som sa narodila v Snine, ale potom sa rodičia presťahovali do blízkosti Michaloviec, takže väčšinu svojho detstva som prežila na Zemplínskej Šírave. Dom mojich rodičov sa nachádza asi takých 3 km od Zemplínskej Šíravy, čiže leto, bicykel, Zemplínska Šírava, to sú nádherné spomienky. A ďalšia časť, veľká zmysluplná, krásna časť Zemplína je v súbore Zemplín, kde som strávila vyše 10 rokov. A bolo to naozaj formatívne obdobie, pretože odtiaľ mám veľmi veľa priateľov, priateliek, aj vzťah k tomuto prostrediu cez náš nádherný folklór. A potom gymnázium Pavla Horava v Michalovciach, čo bolo naozaj že vynikajúce gymnázium. Mám na to veľa veľmi dobrých spomienok. A aj vďaka tomu som bola pripravená ísť študovať ďalej do Bratislavy, kde som potom študovala na Ekonomickej univerzite a potom sa už začína odvíjať ten môj druhý koreň, a to je ten bratislavský, keď už som prišla do Bratislavy, študovala, ale stále som sa pochopiteľne vracala na Zemplín, pretože ten koreň je veľmi silný a tam boli moji blízky, moja rodina a priatelia takisto. Keďže vieš porovnať život na Zemplíne a život v Bratislave, tak určite aj to vnímanie ľudí. Máš pocit, že existujú nejaké stereotypy o východniarkách? Alebo povedzme ten najväčší stereotyp o východniarkách? Áno. Jasné, že existujú mnohé stereotypy o východniarkách. Myslím si, že jeden z takých stereotypov, ktorý cítim možno aj v manželovej rodine voči východniarkám, je také, že sú také dominantné ženy. Čomu ja sa ani nebránim, ani to nevnímam ako negatívny stereotyp, lebo stereotyp môže byť aj pozitívny. Takže aj na východe, aj na západe, ale poznám veľa dominantných žien. Myslím si, že to vôbec neplatí pre ani Zemplín, ani východ, že sú to ženy, ktoré majú svoj názor a vedia si ho aj presadiť a vedia o ňom aj diskutovať. Takéto ženy poznám aj na strednom Slovensku, aj na západnom Slovensku. Ale pravda je, že sa často viaže stereotypne na východniarky. A máš pocit, že aj sa spája možno s východniarkami alebo všeobecne s ľuďmi z východu nejaký komplex? A ja si napríklad sama pamätám, že keď som došla na vysokú školu do Bratislavy, tak na tej Ekonomickej univerzite, to bola obchodná fakulta, sme mali okolo 20 krúžkov, to naozaj bola taká veľkoliaheň, bolo nás tam veľa. A vravela som si, že určite tie decká, ktoré došli z Bratislavy, tak budú lepšie, budú viacej pripravenejšie, budú viacej vedieť. A potom asi po mesiaci chodenia na vysokú školu som tak raz sedela v tom krúžku a som si vravela, že vôbec to tak nie je. Aj keď sme sedeli na prednáškach, aj keď sme diskutovali v krúžkoch na rôznych predmetoch, tak zrazu veľmi rýchlo tá skúsenosť ma naučila, že vôbec nebolo dôležité, odkiaľ som bola, či z Michaloviec, zo Sniny, z Malaciek alebo z Bratislavy, že ten univerzitný priestor vytváral rovno šanci pre každého, komu sa chcelo pracovať. A veľmi rýchlo taký ten pocit, že lebo som nevyštudovala strednú školu v Bratislave, tak musím byť slabšia, pominul. A ten život, to dianie, to štúdium mi veľmi rýchlo ukázalo, že tento stereotyp vôbec neplatí a ten komplex primárny, ktorý som mala, keď som tam prišla, veľmi rýchlo odišiel. A ja keď dneska učím na Vysokej škole v Bratislave a mám tam mnoho študentov a študentiek z celého Slovenska, tak rada tento príbeh rozprávam, lebo naozaj aj my sa snažíme vytvárať také inkluzívne prostredie, kde rozhoduje talent a práca a menej to, či je niekto z Hlohovca alebo z Bratislavy alebo zo Sniny. Takže bol, ale veľmi rýchlo pominul, ak to teda skrátim. Uh-huh. Ja som o tebe na začiatku nepovedala, že ty si vlastne aj spisovateľka. Čítala som tvoju knihu Korene, ktorá práve veľmi silno vystihuje osudy žien východniarok. A tá kniha naozaj ma nutila sa veľmi zamyslieť. A sú tam rôzne osudy, od možno submisívnejších postav cez práve ženy, ktoré sú tvrdé, silné a idú si za svojím.
Máš z tej knihy nejakú obľúbenú postavu z tých poviedok, takú Všetkých ich ľúbim, lebo keď, keď píšeš takéto príbehy, tak myslím si, že bez tej lásky k tej osobe, cez ktorú sa snažím pochopiť ich vnímanie sveta a ich bolačky, ale aj silné stránky sa to podľa mňa napísať nedá. Čiže veľmi som si ich obľúbila a stali sa niečom súčasťou môjho uvažovania aj o svete. Najväčší problém som mala som, lebo tá kniha poviedok obsahuje 8 poviedok, ale mala som 7 a nemala som 8. A keďže sa to viaže aj na časový horizont, že to začína niekedy koncom 19. storočia a končí v 90. rokoch 20. storočia, veľmi mi chýbala poviedka, ktorá by ukazovala na takú ženu, ktorá si povie, že nie, bude to mojou cestou, alebo že bude to môjim spôsobom, možno ten stereotyp o tých dominantných východniakách, ale naozaj si to nemyslím, že nenájdeme dominantné ženy aj v iných krajoch Slovenska. Určite tam sú a poznáme ich mnohé. Takže keď sa k tomu vrátim, veľmi mi chýbala naozaj žena, ktorá by už začiatkom 20. storočia povedala, že nie, že ja mám tiež nejakú svoju predstavu o tom, čo je dobrý život pre mňa a pre moje deti. A vtedy mi moja kamarátka, lebo ten Facebook je dobrý sluha, zlý pán a dobrý sluha je vtedy, keď nám ukáže nejakú zaujímavú aktivitu. A vtedy som videla na Facebooku mojej kamarátky Janky Majeskej informáciu o tom, že v Prešove v Rusinskom múzeu sa nachádza zaujímavá výstava a nech si to idem teda pozrieť. Tak pri najbližšej ceste na východ som išla do Prešova, do Rusinského múzea a som si pozerala tú výstavu, ktorá bola o jej prababke a teda aj o jej rodine čiastočne a zrazu som si to tak prešla raz, dvakrát, trikrát a vravím si, že ja mám poviedku. Proste ma to tak veľmi očarilo. Tam som našla tú Svetlanu, ktorou vlastne otváram celú tú zbierku poviedok. Našla som ženu, ktorá ostala sama na východe Slovenska, pretože muž odišiel do Spojených štátov amerických, tak ako mnoho ľudí odchádzalo v tom období. Za prácou on bol grécko-katolícky kňaz, tak bol tam vyslaný biskupom, aby teda vysluhoval služby tým, ktorí tam išli a pracovali v baniach. Bol tam 20 rokov a nevrátil sa tých 20 rokov, ale odchádzal z domu, keď mali okolo 8 detí, čiže ona ostala vlastne sama. Ale mala veľmi silného otca, bola z prostredia, pre ktoré bolo vzdelanie dôležité, pretože jej otec bol učiteľ, takže mala veľmi silnú oporu. Asi bez toho otca by to mala veľmi náročné. Ale ten manžel posiela peniaze z Ameriky a on teda je aj zároveň rozpráva, čo má s tými peniazmi robiť. Ona sa medzi tým presťahuje do Prešova. A teda tá jeho predstava, keďže vieme, že práca, pôda, kapitál ako zdroje ekonomického rastu, tak v jeho tradičnom pohľade tá pôda bola to, cez čo sa aj jeho rodina bude mať ďalších, možno dúfal, že možno 20-30 rokov dobre a jeho deti. Takže on jej v tých listoch hovorí, aby teda za tie peniaze, ktoré jej posiela, nakupovala pôdu. A keď sa vráti po tých 20 rokoch domov, tak zistí, že jeho manželka nekúpila žiadnu pôdu, ale všetky tie peniaze investovala do vzdelania ich detí. Pre ňoho je to v niečom šok a aj tí, čo si prečítajú tú poviedku, tak vidia, ako to potom ten vzťah končí. V každom prípade videla ona trošičku za roh, viacej ako on a vedela, že tá pôda už im nepriniesie toľko benefitu ako to vzdelanie a tie deti, keďže vyrástali v prostredí, kde aj ona mala mešťanku, bol tam ten starý otec, žili v Prešove, tak oni naozaj, ich primárnou túžbou bolo vzdelať sa. Čo v tej poviedke ale nie je, lebo už to tam nemalo v tom kontexte nejaký veľký význam rozoberať, bolo, že ona priniesla východnému Slovensku veľmi veľa. A cez to, že si postavila svoju predstavu o tom, čo je dobrý život pre jej deti a pre to prostredie. Pretože napríklad jeden z jej synov bol potom dekanom na jednej fakulte UPŠ v Košiciach. Viedol viaceré kultúrne aktivity v Prešove. Jeden bol známy maliar. Čiže všetky tie deti, ktoré ona vychovala, dala študovať, potom tomu východnému Slovensku aj veľa priniesli. Takže vlastne neinvestovala len do rozvoja svojej rodiny, ale aj východoslovenského kraja. A ja si dovolím povedať, že aj Slovenska. No musím povedať, že práve táto poviedka na mňa najviac zapôsobila. Takže, a tento príbeh som vlastne nevedela, že ako to vzniklo. Alebo tie ostatné príbehy sú väčšinou z tvojej rodiny a z tvojho blízkeho okolia, že o nich takto si vedela až do takej hĺbky a do takej historickej diaľky vlastne. Bolo to troška komplikovanejšie. Moji rodičia relatívne rýchlo odišli a keď som sa s tým potrebovala ja nejakým spôsobom vysporiadať a vlastne prijať ten ich odchod,
tak som si kladla viaceré otázky, na ktoré som už nemohla sa spýtať ich. Tak som začala používať metodológiu výskumu, ktorú mám ako učiteľka na vysokej škole zvládnutú, dúfam. A začala som robiť rozhovory na tie otázky, ktoré ma zaujímali v kontexte východného Slovenska. A bol taký efekt snehovej gule, to znamená, že začala som možno s príbuznými, ale skončila som aj v širšom prostredí východného Slovenska. Rozprávala sa s ľuďmi, ktorí tu žijú a žili a vedeli mi možno poskytnúť nejaké vhľady na tie otázky, ktoré ma trápili alebo zaujímali. Napríklad, nikdy som predtým nevedela o tom príbehu vysťahovania sa Rusínov na Ukrajinu po druhej svetovej vojne. A všetci sme vedeli, že teda čas východniarov odchádzala do Ameriky za prácou, do Kanady a tak ďalej. Ale menej sa vedelo o tom, že čas odchádzala aj na Ukrajinu, pretože keď vlastne odišli niektorí Česi, volynsky, naspäť do Sudet, do uvoľneného prostredia po druhej svetovej vojne, tak sa zase v tej Volíni na Ukrajine uvoľnili domy a gazdovstvá. A časť Rusínov aj Slovákov odišla v tom období po druhej svetovej vojne práve do tohto prostredia a mysleli si, že na tej černozemi, ktorú poznali, o ktorej veľa počuli, že budú môcť gazdovať lepšie ako v Poloninách napríklad, kde sú hory, čiže to sú úplne iné prostredia na rozvoj. Tiež išli za lepším životom, aspoň si mysleli. Ale keďže vlastne aj tam už prebiehala kolektivizácia, združstevňovanie a ani to prijatie nebolo také, aké si mysleli, tak vlastne veľmi rýchlo pochopili, že sa chcú vrátiť domov, že to, o čom snívali a verili, že bude lepšie nebolo. A tu som potom naďabila, že je to celá jedna veľká téma a veľký bôľ, ktorý tu bol a je veľmi nepomenovaný. Ja som to napríklad nenašla v dejepise alebo vo vlastivede dnešných mladých ľudí. Netušia o tom, že ako časť populácie odišla, dlho sa vracala a čo to pre tú populáciu znamenalo a tie rozvrátené rodiny a podobne. A tu som teda nadabila na tento príbeh, veľmi ma zaujal, takže som ho skúmala z rôznych pohľadov, prečítala som si dostupnú literatúru a napísala teda príbeh o Olge a o Michailovi a o tom, ako sa vlastne rozhodli odísť, ale potom ako sa dlho vracali naspäť do nášho prostredia. A tiež, keď si prečítajú naši poslucháči a poslucháčky tento príbeh, tak je to ešte komplikovanejšie. Potom tá Olga, ktorá tam je, ktorá sa tam narodila na tej Ukrajine a ktorá sa narodila mame, ktorá tam bola odvedená práve z prostredia Polonín so svojím otcom, tak oni sa všetci chcú vrátiť domov, ale ten jej otec tam ostane, ten je potom vlastne odvedený až na Sibír, čiže z Ukrajiny skončí až na Sibíri. A potom som sa spýtala pri káve Olgy, či sa s ním niekedy stretla, tak asi tak 10 rokov dozadu za ním odletela na ten Sibír, lebo ho chcela stretnúť svojho otca a ten otec jej zomrel v náručí, keď ju stretol asi do dňa. Takže vlastne bolo také silné zvítanie. Toto už nie je tiež v tom príbehu, lebo to je vlastne 50 rokov potom, čo sa rozlúčili na tej Ukrajine a každý šiel svojou cestou. Jeden teda bol odvedený a druhá utiekla na Slovensko naspäť. A tie príbehy majú svoje ešte ďalšie pokračovania a niekedy sú veľmi smutné a niekedy sú také, že tí ľudia sa aj niekedy ešte stretnú. Takže to bol tiež príbeh, o ktorom som nevedela, že niečo také sa dialo, ale už pri pátraní po tých mojich koreňoch som naďabila aj na tieto komunity, ktoré sa nejak takto rozhodli zlepšiť svoj život a nedopadlo to úplne podľa ich predstav. No musím povedať, že vďaka aj tvojej poviedke v tejto knihe som si to nejak pospájala, pretože tiež mám známych, ktorí sa takto na Ukrajine vlastne na Ukrajinu dostali a teraz sa vracajú po niektorí aj teraz vlastne na Slovensko, vlastne tá situácia, aká na Ukrajine je. Ale je škoda, že máme také čierne diery v našej histórii, s ktorými sme sa nevysporiadali, pretože tam išlo o tie násilné odvedenie a nebolo také ľahké sa vrátiť. Takže keď chcú čitatelia viac vedieť, tak určite nech si prečítajú aj ďalšie poviedky, ktoré sú super z tejto knihy. Ďakujem. Ale to nie je jediná kniha. Teraz najnovšie si krstila knihu Smetisko. Je to takisto príbeh z východu a mňa strašne zaujalo, že neviem, či to si ty mi vravela, alebo to bolo niekde o tom písané, že je to v podstate to boli prví aktivisti, ktorí ešte za socializmu bojovali, občianski aktivisti proti skládke v Brekove. Tak veľmi ľutujem, že som sa nedostavila na krst tej knihy, lebo mala si tam aj veľmi významného hostia. Takže povedz nám o tom. Ja keď som si vravala, že
voľný čas budem tráviť písaním, lebo toto nie je moja profesia, ale popri tom, čo ma živí, sa snažím aj písať a pochopiť ten náš východňarský kontext, tak som si povedala, že budem písať o tom, čo iní nepíšu a budem písať o východe. Lebo si myslím, že je tu strašne veľa fascinujúcich príbehov a len nie sú na Božom svetle, nikto o nich nepočul, hej, tak som si hovorila, že tomuto sa ja budem venovať v tom svojom voľnom čase. A keď som prezentovala knihu Korene v Trebišove, kde ma pozvala novinárka Magda Haburová, tak ona tam povedala takú vetu pri takej tiež pri káve, keď sa rozprávaš, veľa sa aj dozvieš. A ona hovorí, že lebo ona robila v tom čase socializmu neskorého novinárku pre denník Pravda, Rolnické noviny, Práca a podobne. A ona potom povedala takú vetu, že podľa nej revolúcia nezačala v Čechách, v Prahe, ale začala v malej východniarskej dedine v Brekove. Tak mňa ako niekoho, kto sa venuje politickým vedám, to samozrejme, že veľmi nadchlo a zaujalo. A som si rád, že musím po tomto príbehu začať pátrať a viac o ňom zistiť a možno aj nejakým spôsobom spracovať. Takže som sa držala tejto tézy Magdy Haburovej a prvé, čo bolo, som zavolala pochopiteľne starostovi obce Brekov a spýtala som sa, čo o tom vie. Keďže je taký medzi 40 a 50 ročný muž, tak už si o tom veľa nepamätá, lebo to ide obdobie rokov 86 až 88. Takže on povedal, že síce nevie nič o tom príbehu, ale že sa popýta v dedine a že nech zavolám o týždeň. Takže mala som nejaké svedectvo pani Haburovej a potom som začala kontaktovať Brekov. No a naozaj o týždeň pán starosta mal pre mňa hlavného aktéra, ktorý v tom 86. roku začal akciu Smetisko v Brekove. A mohla som si dohodnúť prvé stretnutie, takže som pri prvej možnej príležitosti vycestovala do Brekova a sme sa stretli na miestnom úrade. A bolo to veľmi zaujímavé, pretože prvá vec, ktorú mi povedal pán Danko, ktorý bol hlavným aktérom tej lokálnej vzbúry miestnych poslancov voči komunistickej moci, bolo, že pani Beblová, že je mi to hrozne ľúto, ale asi pred mesiacom som všetku dokumentáciu, ktorú som mal k tomuto príbehu a k tejto vzbure hodil do koša, lebo už prebehlo 30 rokov, nikoho to nezaujímalo. Ja som to tu skladoval z jednej poličky na druhu, tak som to proste vyhodil do koša. Tak som si ráno výborne. Takže musím začať od nuly. A že asi by som tak zobrala tie sekundárne dáta, zápisnice a všetko možné, aby som si to čítala a spracovávala. Ale ja si myslím, že sa vlastne stalo dobre, že to ten pán Danko vyhodil do koša, lebo mňa to prinútilo sa s nimi všetkými mnohokrát za 2 roky stretávať a rozprávať a vlastne ich aj nacítiť ako ľudí. A tým pádom to už nebola len taká reportážna literatúra, to Smetisko, ale vlastne som sa ju pokúsila aj beletrizovať, aby čo najviac ľudí to bolo ochotných čítať a dočítať. Takže potom som teda chodila mnohokrát za to celou touto partiou a som sa spoznávala aj s Jankom, aj s Juškou, aj s Ankou, aj s Máriou a tak ďalej, tak ďalej. Čiže to boli takí tí miestni poslanci a aktivisti, ktorí boli angažovaní a vlastne tu treba povedať, že o čo vlastne išlo. Išlo o to, že obec Brekov sa nachádza 3-4 km od mesta Stráske a ďalšie 3-4 km od mesta Humenné a ďalšie 3-4 km od Vránova, troška ďalej. A ono sa to už vtedy nazývalo, že my vrahu, ako trojuholník smrti. Pretože áno, po tých 50 rokoch, keď začali 5 ročnice ako rozvoja ekonomiky v Československu bývalom, tak sa veľa investovalo do budovania priemyslu, ale oveľa menej sa investovalo do čističiek. Čiže aj ten chemický priemysel, ktorý tu bol budovaný, Chemkostraské, Humenné, Chemlon a Bukoza, tak síce mali vybudované tie fabriky, ľudia mali prácu, ale bohužiaľ nastávala situácia, kedy tie čističky neboli také, aké by mali byť a pôda, a nielen pôda, ale aj vzduch, ale aj lesy začali byť zamorované, či už špecebelátkami, dusičňatnami a inými nebezpečnými chemickými prvkami. A tedy si pamätám, že sme sedeli v obývačke pána Danka a tam prišla jeho pani manželka, ktorá nebola z Brekova. A ona si tak sadla a hovorí, že viete, pani Beblavá, že ja keď som sa sem vydala, tak ja som bola taká šokovaná, lebo v mojej dedine alebo našej rodine, keď sme sa stretli v sobotu alebo na nejaké sviatky, tak ľudia rozprávali o tom, kto sa vydal, kto čaká dieťa. Rozprávali sa pekné veci. A tuto v Brekove, keď sa stretneme, tak sa rozprávame, kto je na čo chorý a aký ďalší pohreb bol a kto zomrel.
A to je taká veta, že to sa nedá nesedieť. Hej, že proste to je také, že naozaj vás to chytí za srdce a že to naozaj je veľmi vážny problém. No a do tej situácie, kedy vás to ohrozuje ako trojuholník smrti z každej strany, tak zároveň príde situácia, kedy okresný výbor v Humennom rozhodol, že v tom Brekove spraví skladku. A to už bolo pre nich naozaj tá rozbuška, alebo ten bod, kedy si povedali a stačilo, že toto im nepodpíšeme. A o tom je vlastne ten príbeh tej vzbúry, kedy si povedia, že žijeme tu, zomierame, všetci sme chorí a ešte nám tu idete dať ďalšiu ekologickú záťaž. No a bojujú vlastne s tým okresom, čo im úplne nejde a zároveň nemajú dáta, pretože na rozdiel od dneska, keď máme zákon o prístupe k informáciám, tak tie dáta vtedy vôbec neboli prístupné a vlastne robia takú pankačinu. Hej, každý niekoho niekde pozná a prosia, že počúvaj, sused, potrebujeme ty ofoť. Tak vlastne takou naozaj záškodníckou činnosťou v úvodzovkách sa im podarí získať dôkazy o tom, aký je tam veľmi vážny problém v tom ich prostredí, lebo oni tie dáta existovali, len boli utajené, tí hygienici fungovali. Oni mali namerané aj tie PCB látky, aj tie dusičňany a všetko, čo bolo nad normu, vedeli, že je naozaj problém. Len obyčajný bežný občan nemal k tomu prístup. Tak potom, keď neboli zatiaľ úspešní na tom okrese, tak idú vlastne na Krajský národný výbor, kde už počuli predtým, že vtedajší predseda KNV Rudolf Schuster sa postavil proti jednej z ďalších možných výrob v Stráskom, pretože on tie dáta mal. A on mal dáta od hygienikov z kraja, kde príde za ním hygienik a mu povie, že ak nezastavíme tú výrobu, tak Zemplín bude mať ekologickú katastrofu. A zároveň ten Schuster, čo málo kto vie, on mal ukončený kandidatúru vied, dneska by sme to nazvali doktorát, z ekológie. Čiže on, som ani nevedela. Áno, čiže on nebol ako taký ten typický ideologický straník, ktorý bol poverený vedením kraja preto, lebo bol verný marxizmu, leninizmu a mal školy v Moskve ideologické. On bol skôr technokrát, ktorý mal vyštudovanú technickú školu, venoval sa ekológii, pracoval vo VŽ-tke a mal, by som povedal, že naozaj aj tie manažerské zručnosti, ale aj nejakú odbornosť technologickú. A on, keď jednoducho dostanete dáta o tej brutálnej ekologickej záťaži a prídu tam ľudia z Brekova a vidia, že ešte niečo ďalšie. A zároveň ešte tak ako tá svetlana v tých koreňoch, tak ten Schuster troška vidí za roh, aj preto, že on ako človek, ktorý vie nemecky, maďarsky, anglicky, slovensky, on aj cestuje. Tá moc mu umožňuje aj cestovať. A on vie, čo sú tie, nazvime to minimálne, európske štandardy dobrého smetiska, ako majú vyzerať. A on, keď si pozriete riešenia, ktoré navrhuje okresný výbor okresný úrad v Humennom, tak vie, že je to vyslovene subštandardné. A že naozaj tie pretoky do Laborca tam môžu znova byť. A znova je to ešte navýšiť tú ekologickú katastrofu. Takže naďabia na niekoho v strane, kto nie je len ideologický straník, ale zároveň má odbornosť a vie posudzovať alebo usudzovať o tom, čo je dobré a zlé riešenie. A on sa stáva ich spojencom v tej snahe zastaviť to smetisko v tom prostredí. Takže o tom je tá kniha. Ako sa už v tomto období, teda tie neskoré 80. roky, ten neskorý socializmus, vytvára vlastne lokálna zbúra, ale tiež potrebuje spojencov. Potrebuje spojencov v tých stranických štruktúrách, ale potrebuje spojencov aj v médiách. Hej, tá Magda Haburová je tam dôležitá a iní aktéri, aj tá slovenská televízia a podobne. Čiže tak ako aj dneska potrebovali informácie, možnosť sa združovať, čo nemali, museli to robiť tajne, potrebovali mať médiá na svojej strane, rozprávať sa s nimi a niekoho, kto má moc, kto im vie načúvať a vie vlastne vôbec rozpoznať ten problém. Hej, že povedzme, ak na východnom Slovensku bol dominantným aktérom v tom období Vasil Bilák, tak to nemalo zmysel s ním ani rozprávať. To nebol človek odborník na problematiku, povedzme, stavebnú alebo smetísk. To bol proste ideológ vyškolený v Prahe na tému marxizmu, leninizmu. A on len reprodukoval tie naučené. Myslím, že im dokonca mohol aj veriť. Ja nehovorím, že tomu on neveril tej ideológii, ale on nebol schopný posúdiť kvalitu smetiska, priepustnosti dusičňanov alebo neviem čoho všetkého do pôdy a poškodenie Laborca, Zemplínskej Širavy a zvýšenie výskytu rakoviny. To sú naozaj že veľmi ťažké, komplexné odborné otázky. Takže tým, že vlastne v tej strane okrem tých ideológov už boli aj nejakí odborníci, tak oni hľadali niekoho, kto ako odborník s nimi vie o tom vôbec rozprávať. No ale treba povedať, že aj z návštev toho regiónu viem, že
podstate s tým dedičstvom sa boria ľudia ešte dodnes. Áno, je to A že veľký tieto problém. veci nie sú zatvorené ani po ekologickej stránke, ani po odbornej. Takže toto ešte asi budeme počuť aj. Áno, keďže teraz s tou knihou chodíme aj po východnom Slovensku a aj mimo východného Slovenska, tak bola som zhodou okolností pred 3 dňami v Trebišove, kde boli ľudia práve z tejto spadovej oblasti a poskytovali svoje svedectva o tom, ako dneska vlastne žijú v tom prostredí, kde my dneska stále na východnom Slovensku v mnohých obciach nemáme kanalizácie a prístup k pitnej vode dostatočný. A oni rozprávajú napríklad o tom, že normy na dusičňany alebo na nebezpečné látky chemické v ich studniach vyslovene 2-3-násobne prevyšujú povolené normy. Čiže nemôžu piť vlastnú vodu stále. Je rok 2026, že to už 30 rokov po tej kauze Brekové, my tieto veci nemáme vyriešené. Čiže taká tá základná infraštruktúra, že mám nielen cestu, ale mám aj pitnú vodu a v tej pôde, keď niečo zasadím, tak jednoducho ma to nezabije, ale mi to pomôže, tak to stále nie je doriešené. A tie svedectvá boli veľmi smutné naozaj, pretože tí ľudia, to boli ľudia, ktorí nechávajú hygienikov, aby im testovali tú vodu, aby sa pozerali do tej pôdy a vlastne časť z nich nemôže pestovať to, čo chce, bojí sa zjesť vlastné vajíčka, ktoré majú tvoje sliepky a pýta sa potom, na čo ich vlastne máš, keď vlastne môže to byť do istej miery jed. A ani tá voda ešte nie je úplne doriešená. Takže je to také, niekedy je to naozaj veľmi smutné počúvať, že ako správne vravíš, nie všetky tieto veci sú do dneska doriešené. A to už nehovorím o tom, že povedzme z toho Chemka Stráského časť tej ekologickej záťaže bola odstranená, ale nie všetka. Uh-huh. A tie deponácie, ktoré sa nachádzajú v tom okolí, v rôznych súdoch, v okolí Brekova a v okolí Stráského, jednoducho to tam stále je. A tí ľudia tam žijú do dneska. Tá Zampiecká šírava nie je miesto, kde si môžeš ísť uloviť rybu. Tam je, že uloviť a odhodiť. Hej, že to je akože len hobby. Pretože tie látky PCB sú tam naviazané na tie ryby. Takže je to také smutné svedectvo toho, že naozaj sme sa nedokázali ešte s tým úplne vysporiadať ani k dnešnému dňu. Si inak výborne nahrala s tou kanalizáciou aj s vodovodmi, pretože tam cítime ten rozdiel regiónov a tých vyspelých miest. Veľa regiónov Slovenska naozaj nemá ešte kanalizáciu, nemá vodovody. V čom vidíš ty alebo v čom vidíš hlavnú príčinu toho, že ten východ tak zaostáva? Teória politickej vied, ktoré sám venujem, ona hovorí o tom, že na to, aby si vykonala, ako nadštartoval nejakú akciu, potrebuješ tú kolektívnu akciu zo spodu. Čiže možno ako tí Brekovčania si nejakom bude povedali miestni, že nechceme tu smetisko, že boli proti niečomu, tak mne tu trošku chýba taká aktivizácia ľudí z východu za niečo. Hej? A spísanie možno požiadaviek alebo predstav toho, čo my chceme, aby to bolo realizované. Čiže nie je to len nazvime to, že o tých politických predstaviteľoch, že nemajú jasnú agendu a nevedia ju už cez strany, alebo cez nejaké iné natlakové aktivity si ich vydobiť, ale vôbec mať pomenované naozaj to, čo nám tu chýba a čo chceme spraviť. Ja som v kontakte s kandidátom na župana Košického kraja Majom Porvážnikom, veľa sa o tomto rozprávame, lebo on teraz vlastne obieháva tých 440 obcí v Košickom kraji a ďalších 400 je v Prešovskom, hej, a celý východ je naozaj, že veľa malých obcí, ktoré každé chce nejaké takéto riešenie. A naozaj sám prichádza k tomu záveru, že mnoho tých základných infraštruktúr od ciest, teď máme diaľnicu stále postavenú až povedzme na východ, aj keď už dávno mala stáť. A tam povedzme je nejaká aktivistická aktivita zo strany ľudí, ktorí vlastne tlačia na tú moc, aby niečo takéto bolo. Ale si myslím, že jednoducho tá formulácia tých požiadaviek, oveľa viacej lokálneho aktivizmu a zároveň aj voľba takých politických predstaviteľov, ktorí vedia tomu východu priniesť to, čo je tu potrebné, tak cez tú politickú akciu, inak sa k tomu nedopracujeme. Jednoducho, to je to, čo by nám mohlo pomôcť. To znamená, že mať aj takých predstaviteľov a predstaviteľky, ktoré budú tlačiť na to, aby ten východ aj infraštruktúrálne, ale nielen betón, ale aj ľudia sa mohli rozvíjať. Čiže musí tu byť aj dobrá práca, kde ľudia môžu zarobiť peniaze a aj ich tu minúť, ale zároveň naozaj dobudovať tú infraštruktúru. Čiže podľa môjho názoru každý, kto bude v najbližších voľbách na jeseň v tomto roku voliť, by mal veľmi, veľmi rozmýšľať, že
čo chce, aby tento kraj bol a kto to dokáže reálne vylobovať, vybaviť, priniesť. To znamená, že nebude len správcom peňazí, ale bude veľmi aktívnym županom, župankou, starostom, starostkom. Bo čo si myslím, že si vyžaduje náš kraj, je veľmi silná aktivita. Proste postaviť sa zo stoličky a makať. A ak ma nepustia v Bratislave cez okno, tak pôjdem cez dvere. A keď nie jedné dvere, tak druhé dvere. A proste podľa môjho názoru každý dobrý starosta, starostka, primátor, primátorka by mali proste v tej Bratislave buchať na dvere a v tých Košiciach a Prešove pravidelne. A mať tú predstavu, čo chcú. Jednoducho oveľa väčší aktivizmus a jasná predstava toho, čo chceme a tlak na to, aby sa to stalo. Proste to nemá byť o tom, že mám funkciu a mám kamarátov, ale o tom, že čo ja chcem pre ten kraj, aby sa tu žilo lepšie. A je to v našich rukách jednoducho. To je tiež taká, keď sa rozprávam s mojimi priateľmi tuto na východe, tak ako keby, že to tak malo spadnúť. To sa nikdy nestane, že by to toto spadlo. Ak sa to tu nezaaktivizuje, ak tie voľby nedopadnú tak, že si navolíme aktívnych ľudí s jasnou predstavou, ktorí pre nás aj niečo spravia a nielen budú chodiť, povedzme, po domovách dôchodcov a roznašať žehličky alebo kvety, tak sa to tu nepohne, lebo nemá to kto spraviť. Presne na to si volíme aj tých starostov, aj tých županov, aby niečo prišli s nejakou víziou, ale ju odmakali, aby mali dobré týmy. Proste ak košický župan alebo prešovský župan nevyužije, povedzme, tú obrovskú príležitosť, ktorá sa východu teraz ponúka cez integráciu Ukrajiny do Európskej únie, tak my prídeme o obrovskú šancu na to, aby tu bolo viacej príležitosti pre dobrú prácu, ergo viacej peňazí pre lepší život a možnosti rozvoja. To je obrovská príležitosť a to, ako sa títo župania toho chytia, tak nastavia vlastne budúcnosť tohto východoslovenského priestoru na dlhé obdobie. Čiže nie správcovia a tí, ktorí obiehajú po domovoch dôchodcov a lobujú starších seniorov, aby ich volili, ale tí, ktorí prídu s veľmi aktívnym tímom, s jasnou víziou a preto naozaj je veľmi dôležité, koho ľudia budú voliť, lebo nespadne nám to z Bratislavy. Naši župani, naši primátori a primátorky, naše starostky, naši starostovia, to sú tí naši predstavitelia, ktorí môžu niečo pre tento kraj spraviť, ale nie, že budú sedieť na stoličke, budú musieť veľmi tvrdo pracovať. Veľmi sa mi páči, ako si to pomenovala, že tam musí byť ten tlak z dola, aj tá kontrola z dola a tá náročnosť v podstate ľudí na tých ľudí, ktorí... to. Presne tak, áno. Presne tak, že toto je veľmi dôležité. A potom ty si napríklad dôležité. Ja to vnímam aj, vieš, tvoju úlohu tiež veľmi dôležité, lebo jedna vec, že je tu povedzme niekoľko tisíc obcí, ale potom oni musia prísť za niekým ako si ty, ktorý môže ich predstavy prenášať aj na tú úroveň Národnej rady. Hej, že niekto, kto reprezentuje to východné Slovensko a v tej Národnej rade, lebo aj tam sa prijíma strašne veľa zákonov, pravidiel, úprav, ktoré regulujú životy v východoslovenských obciach a mestách. A ty si preto strašne dôležité, aby ty si vedela, že čo potrebujú Poleniny, čo potrebuje Abov, čo Zemplín, čo Košice, čo Prešov. A jednoducho ľudia, ktorí reprezentujú východné Slovensko v Národnej rade, sú tiež kľúčoví preto, aby jednoducho formulovali predstavy východného Slovenska a tlačili aj tú exekutívu, aj tú Európsku úniu a tak ďalej do toho, že áno, teraz má byť a regionálny rozvoj veľmi vážnou prioritou. Ale to sa nestane samo. To sa stane cez teba, to sa stane cez tých nových županov, cez tých nových primátorov a primátorky. Ak nebudú aktívni, tak tie peniaze z únie neprídu. Lebo oni tam ležia na stole. Presne tak. Oni tam sú. Len postaviť tým na Košickej župe alebo Prešovskej, ktorá dokáže napísať ten projekt, dokáže vyfundraizovať tie peniaze, zase implementovať. To nie je triviálna práca. Je to veľmi, veľmi, veľmi náročná práca. A ja by som volila takých županov a županky, ktorí mi ukážu, že ja mám ten tím, ktorý toto vie spraviť a tie peniaze z Bruselu donesie na východné Slovensko. Ale rovnako sa to týka aj každého okresného mesta, pretože tie výzvy naozaj ležia na zemi, ale tá ochota ísť do niečoho nového, robiť nejaké nové nielen stratégie. Správca, áno. Tak? Že nové aktívne, že toto je čas na veľmi silných aktívnych ľudí, ktorí, a hovorím, tá Ukrajina ako príležitosť, nie ako hrozba a otočiť to, hej. Hej, že využiť tú diaľnicu. My sa, keď sa pozrieme dneska, čo všetko robia v Maďarsku a Poľsku preto, aby tú príležitosť využili pre vlastný rozvoj, tak to nám aj byť predsa vzorom a nehrozbou. A jasné, že sú tam veľké otázniky, ale otázka nie je, že my sa zľakneme otáznikov, preto sa ničoho nedotkneme, ale čo spravíme preto, aby sme tie rizika zmenšovali a tú príležitosť zväčšovali. A to je proste verejná politika. To je to, čo má každý deň tá starostka, primátorka, županka robiť. To je proste jej práca.
Presne, nemajú riešiť len to, čo tu a teraz a po nás potopa, ale Áno. vlastne postarať sa o to, aby mladí ľudia chceli na východe zostať. Lebo Áno, toto je lebo neskutočne veľký ten problém, ten talent, áno. odchádza. A vieš, ja to aj troška beriem, že aj sme sa o tom veľa s Majom rozprávali, že to nie je len o tom, že by nemohli vyletieť, ale aby sa mali Tak, kde vrátiť. presne tak. Aby chceli prísť. Veď tu je krásne. Veď prečo by nemohli chcieť žiť na východnom Slovensku pri svojich blízkych, ale aby mali prístup ku kvalitnej práci. A tá kvalitná práca nepríde sama. Ona príde len vtedy, ak podmienky pre ňu vytvoria tí župani a primátorky a primátori. To je proste ich základný mandát dneska. Nie tam, akože áno, treba mať aj čistú cestu, aj odhrnutý sneh, a to je samozrejme. Toto, ani sa nebáme o tom, či Presne tá tak. základná infraštruktúra bude obhospodárená. A my sa báme o tom, že čo vy spravíte preto, aby tá moja dcera z tej Prahy chcela prísť domov, alebo z toho Berlína, alebo z toho Paríža, aby tu chcela žiť a vychovávať svoje deti. A to je naozaj že ťažká otázka. A to podľa mňa by malo byť to rozhodovanie, komu dám svoj hlas, kto vlastne dokáže z tohto priestoru, ktorý je nádherný, spraviť miesto, kde chceme vychovávať svoje deti. To povedala tak krásne, že už sa blížime k záveru. A tak by som to asi nechala. Touto myšlienkou by som uzavrela, ale ja ti dám takú úplne jednoduchú otázku na záver. S akým jedlom sa ti spája východné Slovensko? Áno, s fazolovou polievkou. A ja som vyrástla so silnými, nádhernými ženami, s babkou, mamou a tetou. A keďže sme kresťania, tak piatok je, aj do dneska v mojej rodine je deň, kde sa nie je mäso. Takže každý piatok sme mali fazolovú polievku. Najprv som si ju dala u babky, potom u tety a potom u mami. Lebo každá ju robila trošku inak. A všetky boli fantastické, takže aj u nás každý piatok je fazolová polievka. Ja som si ju teda preniesla z Trnavy pri Laborci do Bratislavy. A to je pre mňa to asi to najlepšie jedlo na svete. A najlepšia bola babkina. Tak ale povedz ešte, aká polievka? Lebo vlastne predstavím si s udeným mesom, ale to nemohla byť, keďže bol piatok. Nie. Zo zeleniny. To znamená, že večer predtým si nasadím, teda dám do vody fazulu, pripravím si zeleninu a potom sú také tie malé, my sme to volali lečky, neviem. Fliačky. Áno. Čiže na zelenine väčšinou biela, alebo môže byť aj inak, ako máš doma fazulu, ale zelenina a fazula a do toho fliačky po slovensky. No a to všetci to strašne ľúbime. Všetci to strašne ľúbia. Moji chlapci to majú radi. Tiež takú istú polievku aj robím. Áno. Vidíš, no. Takže toto je pre mňa taká, že toto nikde na svete si nedám takú dobrú fazolovú polievku, a ako robila moja babka. Babka mala ešte také, že ten zemplín, a ona mala takú ešte, že to vedela dobre dokoreniť. Že to tak ešte tak dobre veľa papriky dala. To už mama nedávala, a babka to dala. Takže také kolečko piatok bolo. Sedelo sa mi s tebou veľmi príjemne. Myslím, že naši poslucháči sa dozvedeli veľa zaujímavých vecí. Prebrali sme aj komunálnu politiku, blížia sa komunálne voľby, takže ľudia by mali byť nároční a mali by rozmýšľať, koho si zvolia. A toto by som brala ako možno hlavný odkaz toho, o čom sme sa dnes rozprávali. A budem rada, keď si všetci nájdu tie tvoje knihy, pretože veľa sa dozvú o východe, aj to, čo možno, že sami východniari nevedia. Ďakujem ti za pozvanie. Veľmi fajn. Všetko dobré. Ďakujem pekne, majte sa krásne a pri ďalšom podcaste sa počujeme z nás zas.